Takže zdar ľudia, dnes si zahráme Fear 2 a zahráme si ju spolu s Matopom. Ja som Xander, toto bude video z môjho pohľadu, Matop teda hrá to isté a uvidíme, no. No, ešte vás pozdravím, dodatočne, a zase na viac. OK, takže máme tu nejaké ukážky, preskočíme to, alebo necháme to? To je intro. Bežať. To by som asi preskočil, to je intro. Dobre, tak. Počkaj, jak sa to preskakuje. No, kebych vedel. No, tak si to asi budeme musieť pozrieť, ty vole. Nevadí. Pozadí slyšíte papocha určite. Matop je milovník zvierat. No, nevadí. Dobre, takže kto hral Fear 1, zrejme už bude vedieť, o čo ide, pretože dvojka moc odlišná není, akurát grafika je o čosi lepšia. Hororovka jak prasco. Takže vidíme našu obľúbenkyňu. No, vidím si svoje ruky. A už si Interval 1. Premonition. Jedna ani prvý. Takže prechádzame sa po nejakom zničenom meste. Viem, že pred nami ide Alma. Lama. No, trebárs. To je to sám? Co sa deje? Je tu nejaká láva, či čo to Bolí je? mňa hlava. A krásná hudba. Ježiš. Dobre, neviem. Takže mali by sme hrať za nejakého vojaka Becketa, nejaké jednotky Delta, teda myslím. Som to ešte nehral, takže ja ešte nemôžem povedať. Uvidíme. Áno. Jankovský. Stokesová. Mne sa ľúbi, jak tu dali tie one, že tie okuliare, že nemáš proste, jak vo Fear 1 všade naokolo, že tam sú náboje, tam je život, ale to tak spracovali, že dajú ti okuliare a máš to tak digitálne. To je také hudko epické. No. Nanotechnology. Like I said, don't know, don't care. She's a high-value target and we've been tasked to bring her in, so that's what we're gonna do. I want this by the book and fuck up free. Lighten up, Top. She's a suit. What's she gonna do? Send a nasty text message? She's not the problem. CENTCOM thinks Armacan's board of directors been trying to cover their tracks. Takže začína to klasicky, ideme na nejakú misiu teda. Pravdepodobne sa to zase zvrtne, jak aj v jedničke. A ostaneme sami, samozrejme. Také nečakáva. No. Táto hra je robená tak, aby zostal sám, pretože keby vás bolo viacej, tak sa až toľko nebojí zase. Taký forever alone. No. This op is bullshit, man. What's so important about Si this jak chick menil that the názor, cops keď can't henty pick up? odišli. Si kde ty tiež očúvaš toho Jankovského? Jo, tahle mi se smrží, co je na té slepici tak důležitého, že... A grafika je tu celkom pekná. Sa mi ľúbi na tom. Dobre, tady vystupuje tá. Tak Tie jo. efekty vody, jak Crysis 2, ty vole. Také podobné, no. Trošku. To si nebudem preháňať. Ja som lamkatý vlak Samery. A už viem shiftom, dobré. Shiftom myslím, no. Takže, samozrejme, aby to bolo trošku akčné, hlavným kódom to nepôjde. Tak pôjdeme cez jedolíň. Boomerská. Je to úplne iné ovládanie. Ja sa vždy vyžívam v tom ničení objektov, tuto vo Fearku je to proste klasika. Trem tlačidlom. No. Všetky skla, všetky oné, hlúposti. Dúfam, že je ti jasné, že pokiaľ s tebou niekto je, tak nemôžu po tebe začať strieľať. Áno, to mi trošku už došlo. A, flashlight, náš najlepší priateľ v tejto hre. Ale jasné, veď tento chuj... A už to, vie to prejsť. Podrž to chlapáku. Teda nepochopte to zle. Máme potíž, jdeme. Our intel shows this is Kto to a private spravil? elevator to Aristide's penthouse, but it's been locked down.
Nejaký, I'll need no, a minute to override the system. taký Unless trošku, you'd rather take the stairs. jak keby mu Vlado otrieskal hlavu o ten ony. Somebody sure bled out No, fast. nevadí. Probably took one to the aorta. Lol komp. A. No tak nie, tak... Áno, otrieskali mu hlavu však. A samozrejme, nie, to bol druhý. Bolo ako bitvačka, ne? No Príčina smrti. pusti si to video potom na tom kompe, tam uvidíš, čo sa im stalo. A jedno mu otrieskalo hlavu, nebol som ďaleko. To bolo také parkour pohyby úplne. Like I give a shit. Dobre, Oh. takže... Je tu aj celkom dobrá tá ona. Tá cover akcia, lebo som videl, že tu môže aj prehadzovať predmety proste, že stolík je pred tebu, ty ho prehodíš a skrie sa tam, vieš. Počkaj, tu je nejaký krvavý oný plech. Trafili toho oného, no však vieš, toho blondiavého. He's bleeding. Že je slepý, ty vole. I'll stabilize him. Stokes, Beckett, Tak asi ho strelili do oka, no. body armor stopped most of the rounds. Tak vyzerá. One got through. Si ide teraz. No teraz ho postrelili. Ja idem s tou... s tou babou vo výťahu. Toxovou. No čo, nedáme si sami dvaja? A ne. No, síce nejdeme sami, je tu ešte tento oný. Šmírák. Šmírák. Možno sa hambí, dievča, vieš. Hell of a view, huh? Zbraňme rozhrání. All right, Na to Beckett, žijem. it's just the two of us. Stay sharp. I'm counting on you. Akcia. Musí byť. Contact. Je to na nás, Becketa. Waste them! Ty vole. To mestečko úplne. Ten samopal sa s ním dobre mierí celkom. Taký presný. Smiešne V strieľa, prvom ale leveli nemáš ešte to spomalenie, tuším. to už ničomu nevadí. Potom dostaneš. O čom by bolo Firko? On the balcony! Na balkóne. Keep a Kokos, ja som mu odstrelil voľaký výbušný sudzak si ich tom. Kryjte sa! Na pod palbou! Looks clear. Nice job, Beckett. A fajne, prevrátil som stolík. Istil? Ja som normálne ten oný, jak sa to povie. Hulvát. Nie, vandal, áno, vandal. Beckett, over here. Prevracaš stolíky, ježiš, to je vandalizmus. Na balkóne. Však, Tak ten to Head through here, I'll spýtal. find another way. a však ja viem, kade sa tam ide, ja len hľadám ona, ešte veci. Že prehod si na tú skilla 9, úplne poprdeli. Zase voľaký typek. Sa mi páči, že tu vidíš tie svoje nohy ako. No, Neviem, že ináč či aj to... vo FIR jednotke, to je prdel. Som FIR jednotku moc dlho nehral. Far Cry, pozrieť sa pod seba, že nemáš nohy. Krutá realita. Zamčená. Si prvá hra, v ktorej v prvom leveli musíš strieľať po vrchu. Not bad. Musí byť akce nejaká. Vo Firku sa mi ľúbi to, že tam ti proste nikdy nechýbajú náboje. Teda, jak vieš, jak to hrať. Takže... A tom šprintuješ, ja som teraz nevedel, ako šprintuješ, no. To malé skladisko zbraní nám prezradilo, že asi pôjde teraz nejaká akcia a sme na nejakom umeleckej výstave. Áno. Potom si to môžete stopnúť a prečítať, jak vás to zaujíma. Okej, a škoda. Nedajú sa tu vykopnúť dvere. Keď podržíš to stredné tlačítko myši, tak tam máš takú rýchlo voľbu zbraní. Neviem, som si všimol už. Zbranie. Házení granátu. Si hneď vyskúšam. Čo si zobral? Granát. Jaj. Ináč sa mi ľúbi, že tu je strašne veľa druhov granátov, asi 5 druhov. No poďte, nech si vás podám. Ten granát aj vyskúšam. Aj kvantú. Crysis 2, keď som hral. Zahoďte granát.
že už som ho príliš dlho držal, vieš, inak by sa už nebezpečenstvo vypnutia v ruke, či nie tak. Joj? Mne sa tu všetci nahrnuli. Nie, že by sa kryli vzadu. Čo, jak si na tom? Hej, čo? Kokos ten išiel na jednu ranu. Tak poďte. Kokos vidieť ma tak voľaký umiem, tak ma si zabije. No tak. Hej. Dobre, Stúk je čistej, chvála Bohu. Nie nám sluha. Ty si kde teraz? Na takých balkoníkoch a teraz tu idú svaťaci z... Svatu! Svaťaci zo svatu. Svatkovia. A tu ešte... Tak, fajn. Sa dá čo si prevrátiť? Áno. Áno, kreslo! Á. Bezva. Super. Samopal na maximum. Bezva. Sa neoplatí v tejto hre moc šetriť nábojmi, pretože vždy ich máš dosť. Je viac než je treba. Á, ďalší. Hodím im tam granát. Kuks, ja som do ňoho hodil granát, ho tak skrčilo. A nevypadol. Čo to tu mám? Pistolku. Dobre, tak počkaj, vyskúšam si aj ja. Pištolky mám najradšej. Strašne pekná grafika, páči sa mi. Dobre, tak asi radšej do samopalom, lebo to nemá budúcnosť. Ja sa tu nemám ani kde kryť pomaly, oni strašne rýchlo behajú. Ty beháš volačím, alebo? Atom. Ja Jozef. Kokos, tu sa dá behať, zabudol. Ja si všade idem, vieš, jak Rambo so samopalom, pomaly. Treba nejako... Som sa dostal do cocktail baru. Ňamka. Á, stolík. Dobre, takže nevypadá, že by tu bol Vlado ďalší. Minule ma tak vytrolil jeden, že proste som to hral a oni tu zošplhli na tých lanách. Teda hral som len prvý level, potom som to vypol a proste jeden sa tu kryl celú dobu a už keď som išiel na koniec, že ako vidím stade to, že tu nikto není, tak on sa objavil. Fakt, čo ti pere? Armor, som ani nevidel. Keď som furt zvyknutý, že shiftom sa behá. A koho to tu vidí? Malma. Sežarko. Aj bazén, si idem poplávať, počkaj. Si už pri tom bazéne ty vole? Aha. Si aký zabijak. Aha, dobre, aha. Máš. Dobre, takže pobereme náboje. Sa mi ľúbi, že tie zbraň ti na tých okuliároch tak ukazuje, aby si ich tu nenechal proste, vieš. Také. Počkaj, ja tu hľadám teraz taký nejaký... A nejdem tak trošku spoilerovať. Ešte idem tým oným. Tak ten dva headshoty za sebou, hej. Kto? Tebe či tiemu? Tiemu asi. Ja jemu. Tiež ja sa mám kryť, že? To som úplne zabudol kryť, ja. No tak môžeš sa aj kryť, ak chceš. Keď zo strechy, ten má odvahu sa. Prečo nabíjam, ty vole? Pištolka pomaly strieľa, ale dá sa s ňou. Dobre, takže teraz prejumpujeme. Kokos! Ty vole, nie. Dobre. Čo sa stalo? Nič, trošku som tu zazmetkoval. A fajne, bazénik, ňamka krvička, to by si nechcel zaplávať. A tak raz v živote treba všetko skúsiť. A jasné. Jump. Bola tu 12 rokov, vznášajúca sa v temnote. Keď je nejaká televízia. Ja je tu asi... Kokos. Kamerový systém.
A už som v tej onej, v tých umývarniach. Tu je voláka. Neviem, či tu budú ešte vojaci. A budú. Budú. Say hello to your mother. Čakaj, teraz budem musieť mať ten tajný prechod. Čo? Spá v ložnici. Keď tohto tak skillersky sundám. Tu máš. Tak jo. Kokso. Tejný skiller, za ktorého hrám, ty vole, lekárničky si vie zobrať aj 3, ale inekciu neunese ani jednu. Mám si strach z lekárov, alebo čo? Ja som ten tajný prechod našiel. Vzít info. Ja sa vždy objavím, to, za čom som sa mohol kryť, až keď je po prestrelke. Javo. Dobre, takže sme v nejakom extra byte, alebo čo to je. Sme jediní, ktorí môžu Almu zastaviť. We are the survivors. Ale ja. Čo to je za mantačka? To ešte obstreluješ? Nie. Kokos, kde je? Kokso, zase mi šepká do oného. A tu je. Ty vole. Kokos, ja som zavrel tú onu. Lol. Tak toto nepôjde, Harlan. Je príliš nebezpečná. Hovoríš mi, aby som ju... No dobre, necháme to tak radšej. Aby som to nepreložil nejak blbo. Ty vole, telka. Neznášam telky vo fírku, lebo väčšinou sa ti tam zjaví. Proste priblížiš sa k tej telke a ona tam na teba vybavne, alebo čo. Tak ju rozstrel ešte predtým, než ju... A tá telka je nezničiteľná, ak si nevšimol. To je asi jediná telka vo fírku, ktorá sa nedá zničiť. Kso ináč, to som objavil minule, že keď strieľaš do hajzlu, tak sú tam aj one, tie šplechy tej vody, že to není len proste tie one. Takže vývojári si dali záležať. Tak určite. A tu je tá voľaká tajná táto. Tajomná komnata. Tam jak potiahneš tú Alminu hračku, čo si tam púšťala, ten oný gramec. Tu je tá doktorka voláka. Sergeant Beckett, where's the rest of the team? We don't have much time. You and your squad are the only Genevieve hope of stopping Alma. Aristide. Mein Gott. A to ešte z Fear 1, ak si pamätám to videjko, My jak to God, typca zabila Alma. that stubborn son of a bitch probably just killed us all. Ty vole. Sergeant Beckett, what's wrong? Nie, choď preč. What is it? Ona je duch. Poď ty mala, ty vole. Nepočujem, nevidím. A ona tu ešte beha. Troli, ty vole. I keby som vypil 10 pív. Ono hodí headshot. Keď neboli tu ešte náboje z toho typca pred nami? Á, boli, ja som to vedel. Oh my god. Ona je holá. Ejha. Pokiaľu nezahadú zbraň, ešte budeš potrebovať. Hej, toto je tuším z Fear 1 tiež tam na konci, čo vybuchla tá ona atomovka. A toto je z úplne iného miesta za jedného človeka. Ja skúsim nejak sprovozniť Fear 1. On to teraz furt Avast blokuje. Avast bol vždy skill. Akurát teraz je to asi taká menšia reklama, nič ste nepočuli, ale no, nevadí. Kde si ty? A vieš čo, ja už som túto misiu prešiel, ja už čakám na stiskni medzerník v skrine. Tak okej, ja si ešte pozriem to videjko. Tak jo. So voláky oni, černoši ma obklopili, nie že by som bol rasista. Get them aboard. Ešte tá baba, We don't no. have much time. Černoši, čo chcú po tebe. Aj tak som jej neveril. A? Dobre, takže to bola prvá misia
hádam sa nám vám naše videjko ľúbilo a teda čoskoro by sme teda natočili ďalšie. Tak ak sa vám ľúbilo, lajkujte, odoberajte a nezabudnite na komenty. Takže čus. Čus.